Čaute ľudia, som rád, že pozeráte aj tento achieve. Achievement menom What Your Sign v dungeone Shadow Moon Burial Grounds. Toto video bude natáčané z pohľadu tanka, pretože počas natáčania som sa párkrát pekne zadrel o textúru a nič by ste z toho nemali. No, tento achieve sa oveľa ťažšie vysvetľuje ako splňa. Takže pred sebou vidíte platformu s bossom a na úplnom kraji sú runy, to sú tie znaky. Väčšive ide o to, že vždy ak boss príde do fázy, tak určité runy zostanú biele a vy musíte vyšlapať tie ostatné, čo sú fialové a zabiť hneď bossa. Vždy z tých rún, čo ostanú biele, je len jeden druh. Je veľmi dobré, keď si plošinu rozdelíte na 4 časti, aby heal a damage vybrali svoju štvrtinu. Tie runy sú 3 a my sme si ich nazvali Y, lebo vyzerá ako tvrdé I, Očko to je ten krúžok a dvojité V. Tak vždy si na fázi zahláste jednu runu, tú zrovna, ktorá je biela a ostatné vyšlapte. Tak to by malo byť všetko a ja dúfam, že sa vám to podarilo. Tak čaute.